Ježiš. Je to? Asi je. Hej, la la la, la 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 la. Makali sriežkoj. Áno, robili sme cibulu, nazbierali sme 100 rekesov, 140 a potom sme ešte dodali na druhú. A sme pracovali ako, no, viete, ako na pole sme museli pracovať. Áno. A prvý sme papriku rezali, viete, aby išla do rukony. Viete ako, nie? Na poli a jadro ste museli vybrať. Toto sme A môžem pracovali. sa niečo spýtať? No, môžete kľudne. Tu je kôň Gabriel. Igor, Palatín. A ťahun? Ťahun nejaký Tibor. Dobre, tak ďakujem za rozhovor. Dovidenia. Dovidenia.